stredu večer na druhý deň konklave v 5. kole volie bol zvolený nový pápež katolíckej cirkvi. Stal sa ním 76-ročný kardinál Jorge Mario Bergoglio z Argentíny. Duchovný z radu jezuitov po zvolení si vybral meno podľa svätého Františka z Assisi, patrona zvierat, obchodníkov a životného prostredia. Putníkom z celého sveta na námestí svätého Petra vo Vatikáne o zvolení hlavy viac ako miliardy katolíkov oznamilo okrem bieleho dymu aj zvonenie zvonov a veta Habemus Papam, čiže máme pápeža. Nový pápež František vyšiel na balkón pred veriacich a pozdravil ľudí zhromaždených na námestí, poďakoval za prijatie, pomodlil sa spolu s prítomnými Otče náš a udelil apoštolské požehnanie pre všetkých ľudí. Slovensko-ukrajinské centrum kultúry, vytvorenie a upevňovanie spolupráce medzi Zakarpátskom a Prešovským samosprávnym krajom. Takýto názov má projekt, ktorý už druhý rok realizujú mimovládne organizácie zo Slovenska a Zakarpátskej oblasti Ukrajiny. Projekt sa realizuje za finančnej podpory Európskej únie a programu cezhraničnej spolupráce INPI Maďarsko-Slovensko-Rumunsko-Ukrajina 2007-2013. Jeho cieľom je aktivizácia a prehlbovanie spolupráce v sociálnej a ekonomickej sfére medzi prihraničnými regiónmi Slovenska a Ukrajiny prostredníctvom vytvorenia platformy pre efektívnu spoluprácu. Cej projekt má duže serióznu históriu. До цього проєкту ми йшли декілька років, приймали рішення на міжрядових комісіях, приймали рішення на рівні робочих груп. І на сьогоднішній день можемо сказати, що так, проєкт працює. Hlavnými partnermi projektu sú oblastná kultúrno-osvetová organizácia Matica Slovenska na Zakarpátsku, Zväz Ukrajincov a Rusinov na Slovensku, Ukrajinsko-slovenské centrum cezhraničnej spolupráce Karpaty a rozvojová agentúra Prešovského samosprávneho kraja. Dnes máme koordinačnú poradu, ktorá sa týka realizácie projektu Slovensko-ukrajinský centrum kultúry. Toto je už druhá koordinačná porada, prvá bola v Prešove, dnes je porada v Užhorode a v rámci tohto projektu sa aj buduje Centrum slovenskej kultúry v Užhorode aj Centrum ukrajinskej kultúry v Prešove. V rámci tohto projektu sú financované aj niektoré kultúrne podujatia, ktoré organizuje Matica Slovenska na Zakarpátsku. Patrí k ním aj slávnosť slovenského ľudového umenia Slovenská veselica, ktorá sa konala v septembri minulého roka. Na základe medzinárodného projektu sa uskutoční aj úplná rekonštrukcia a uvedenie do prevádzky Ukrajinského kultúrneho centra v Prešove. Vidíte, že my ako hlavný projektu Zväz Rusinov Ukrajincov, ktorý sme zabezpečovali finančné prostriedky pre tento projekt, dneska sme na území Matice Slovenskej v Zakarpatsku, ktorá realizovala, už by som povedal, takých 70% z finančných prostriedkov toho projektu. Vidíme aj v tejto konferenčnej zále zariadenia, na ktorom sedíme, všetky tie náležitosti, to už sú zabezpečené z finančných prostriedkov v projektu. A vidíme, že vďaka našemu projektu nielen pomáha sa ako Matici Slovenskej, tak i finančné prostriedky, ktoré ešte budeme používať Zväz Rusinov Ukrajincov pre rekonštrukciu Centru ukrajinskej kultúry v Prešove, ale pracujeme menšiny Slovenska na Zakarpatsku a my Ukrajinci na Slovensku aj pre budúcnosť našichto štátov, tak človek má z toho radosť. Počas koordinačnej porady partneri projektu hovorili aj o vypracovaní projektu stratégie slovensko-ukrajinskej cezhraničnej spolupráce prihraničných regiónov do roku 2020. Momentálne medzinárodný projekt Slovensko-ukrajinské centrum kultúry sa úspešne realizuje a potrvá ešte do roku 2014.
Na slovenskej škole v Užhorode sa konala súťaž v prednese slovenskej povesti pod názvom Šalianský Maťko. Je to konkurs, ktorý vytvára deťom priestor na rozvoj ich tvorivých schopností, pomáha im nadväzovať kontakty a blízke vzťahy s tvorbou slovenských spisovateľov. Na tejto súťaži sa zúčastnilo celkovo 11 žiakov od 2. až po 7. ročník. Recitátor bol povinný predniesť slovenskú povesť od ľubovoľného autora na spameť. Zmúkli na konie, zašíbali bičmi a poď ho preč. Lenže chlapníci, mazení všetkými mastemi, či nezastali pri domom, kde bolo to veselie? Veskali si na rinečku, rúbali sa proti večku. Súťažné vystúpenia v troch vekových kategóriách hodnotila trojčlenná porota, ktorá udelila víťazom diplomy a sladké darčeky. V roku 1973 založili zamestnanci štátneho majetku a miestnej inteligencie v obci Ubľa v okrese Snina tanečnú a spevácku folklórnu skupinu. Počas 40 rokov fungovali bez prestávky, preto vznikla iniciatíva osláviť 40-ku veľkolepo nahraním CD a jeho krstom. Na vzniku CD-čka sa okrem samotnej folklórnej skupiny podieľalo viacero ľudí. Starostka obce, šéf folklórneho súboru Chemlon Humenné Miroslav Kerekanič, dlhoročný pracovník podukliánskeho umeleckého ľudového súboru Vladimír Ľubimov, či šéf regionálnych folklórnych súťaží pán Haščák. Na CD-čku pracovali približne 3 mesiace, nachádza sa na ňom 20 pesničiek. CD-čko folklórnej skupiny Ubľanka pokrstili troma vodami. Vodou z brusného potoka, ktorý zabezpečuje vodu v obci. Vodou z Ubľanky a stežny, ktorá tadiaľ preteká. Krst CD-čka si nenechala ujsť ani pani Anna Lesová, ktorá stála pri vzniku folklórnej skupiny po boku svojho manžela, zakladateľa Ubľanky. Ženy z Ubľanky spievajú o zvykoch, o svadbe aj o všetkých ročných obdobiach. Odzrkadľujú tradície, ktoré si aj prostredníctvom týchto piesní budú udržiavať ďalšie generácie. Múzeum a kultúrne centrum Južného Zemplína v Trebišove a mesto Trebišov usporiadali už 24. ročník súťažnej výstavy v zdobení veľkonočných kraslíc s názvom Trebišovské pisanky. Na výstave je pre návštevníkov pripravených viac ako 970 súťažných kraslíc, ktoré poskytlo spolu 52 vystavovateľov z okresov východného Slovenska. Niektorí z nich sa svojou krasličiarskou tvorbou zapojili do súťaže poprvýkrát. Najstaršia účastnička, pani Mária Čerevková, má 74 rokov a svoje zdobené veľkonočné vajíčka vystavuje i najmladší autor, 9-ročný Ľubko Kasarda z Malých Ozoroviec. Výstava je už tradične predajná. Pri vstupe do múzea si kraslice máte možnosť zakúpiť, rovnako ako i rôzne dekoračné predmety s veľkonočnou tématikou. Na vernisáži výstavy pútali pozornosť šikovné ruky niektorých vystavovateľov, ktorí predstavili názorné ukážky zdobenia kraslíc. Prezentované techniky zdobenia sú rôzne, od tých tradičných cez netradičné až po kombinované. Inšpirovať sa krásou nainštalovaných veľkonočných kraslíc v Rania Andrášieho kaštieľa a hlasovať za tú najkrajšiu z nich môžu Trebišovčania do 21. apríla, kedy bude výstava vyhodnotená a ukončená. Medzinárodný deň žien sa vo svete oslavuje už viac ako 100 rokov. Tento sviatok vznikol na počas veľkého štrajku viac ako 40 000 newyorských krajčírok, ktoré bojovali za zrušenie 10-hodinového pracovného času proti nízkym mzdám a zlým pracovným podmienkam. Aj keď sa formy a podoby týchto oslav menili, svoje miesto si tento sviatok zachoval dodnes. Sviatok všetkých žien sa oslavoval i vo Svidníku. Súčasťou oslav bolo i stretnutie primátora s dôchodkyňami, ktoré zastupujú rozličné organizácie v meste, ale i s tými, ktoré oslávili významné životné jubileum. V rámci kultúrneho podujatia, ktoré zorganizovalo mesto Svidník, zahrala a zaspievala všetkým prítomným ženám ľudová skupina z Koláčkova Kolárovci. Yeah.
aj keď v našom kalendári pribúda stále viac nových sviatkov, ako je Halloween či Valentín, Medzinárodný deň žien v ňom má stále svoje jedinečné a nezameniteľné miesto.